Verím, že to, čo budeme dnes hovoriť, posilní v nás nadprirodzený život, nadprirodzený rozmer. To, čo budeme hovoriť, posilní nás v tom a verím, že s omno ľahkosťou sa budeme vedieť chýbať v nadprirodzene, v nadprirodzenom živote, v duchu svetom, lebo uh, evanelium, uh, alebo ten život zámeny nie len to, že sa stal našim zástupcom na kríži, uh, kde niesol trest za naše hriechy, ale čo sa týka uh, to, že žije našim zástupcom, on je aj zástupcom v tom, že žije v nás a my skrze neho môžeme žiť ten nadprirodzený život, ktorý žil on na tejto zemi. On žije v nás, skrze nás a verím, že to, čo dnes budeme vyučovať, čo budeme s vami zdieľať, že to posilní nás žiť tento nadprirodzený život. Poviem vám, jedna vec je, že sme boli znovu zrodení. Hej. A mnohokrát ľudia minimalizujú znovuzrodenie na to, že sa pomodli modlitbu spasenia, že ich duch sa znovu zrodil, ale znovuzrodenie je o mnoho slavnejšia vec. Napríklad Ježiš, keď hovoril s Nikodemom o znovuzrodení, tak hovoril o tom, že žiaden človek nevie vidieť Bože kráľovstvo a nevie vstúpiť do Božieho kráľovstva bez toho, že by sa jeho duch neznovu zrodil. Hej. A my to myslíme tak futuristicky mnohokrát a aj to je pravda, že človek nevstúpiť vstúpi do neba a neuvidí nebo, hej. Ale e, netreba tomu rozumieť, že nebo rovná sa Božie kráľovstvo. Respektíve áno, ale nebo nie je len v nebi, ale dnes nebo je medzi nami. Božie kráľovstvo je dnes medzi nami. Ježiš povedal, že to je prejavom Božieho kráľovstva, že keď chody sú uzdravovaní, démoni sú vyháňaní, ľudia sú vyslobodení, uzdravení, ľudia činia pokánie. A tiež povedal, že kráľovstvo Bože je v duchu svetom. Spravodlivosť, pokoj, radosť a toto všetko je v duchu svetom. Čiže Božie kráľovstvo je v duchu svetom. Božie kráľovstvo je v Božej prítomnosti, Božie kráľovstvo je medzi nami, čiže nielenže jedného dňa my po smrti alebo pri posledných časoch pri vytrhnutí, že pôjdeme a budeme účastní Božieho kráľovstva, skrze zrodenie. my už sme účastní Božieho kráľovstva, my už dnes vidíme Božie kráľovstvo a my už dnes vstupujeme do Božieho kráľovstva. Hej. A to nie je len nejaká obrazná reč, to je tvrdá realita. Halleluja. že ty vieš vidieť Bože kráľovstvo. Ježiš povedal, že ja robím to, čo vidím konať otca. Hej. Uh, a uh, tieto veci budú v nás dnes posilnené, ale poďme uh, postupne, budeme budovať našu identitu ako jednotlivci, ale aj ako církev, že sme chrám Boží, respektíve, že sme dom Boží. Pavol píše, aby sme vedeli obcovať v církvi, ktorá je domom Božím. Hej. Církev živého Boha, nie odpadlická církev, stredoveka, nie náboženská organizácia, ale církev živého Boha, znovu zrodení kresťania sú domom Božím. A dnes ja verím, že posilní sa nás toto zjavenie, čo to znamená, že sme domom Božím. Je veľmi zaujímavé, keď sme pri tom, a k tomu sa budeme trošku vracať, že Pavol píše Korintianom na dvoch miestach, že či neviete, že ste chrámom Svätého Ducha a že Duch Boží vo vás prebýva. Že ste chrámom Boha a že Duch Svätý vo vás prebýva. A to je zaujímavé, že, že či neviete, a to by sme mohli preložiť, že či to nerozpoznávate. Hej, že treba to duchovne rozpoznať a vieme to zažívať. Lebo človek môže byť znovu zrodený, môže byť príbytkom Svätého Ducha, môže byť domom Božím a nemusí toto vôbec zažívať. Dokonca nemusí to ani len rozpoznávať. Hej, jedna vec je, už keď to človek... Jedna vec že to zažijeme, že naozaj Duch Svätý sa do nás nasťahuje skrze znovuzrodenie a krz Duchu Svetom. Ďalšia vec že to rozpoznáme, keď dostaneme o tom zjavenie. A ďalšia vec je, že skúsenosťou prakticky do toho vstupujeme a tým viac a efektívnejšie vieme vstupovať do nadprirodzeného života, čím je toto zjavenie, o ktorom budeme dnes hovoriť, v nás silnejšie. Hej. Uh, veľmi silné vyučovanie alebo kázanie, jedno z najsilnejších podľa mňa, ktoré tohto roku odoznelo, bolo peťové kázanie o identite 1-2. A je to kľúčové, hej, uh, úplne sa k tomu vracajte, viackrát uh, uh, to vypočujte, tú jednotku. <laughs> vracajte sa k tomu, to je dobré. Uh, no a... Uh, uh, aj dnes budeme to, chcem povedať, posilňovať identitu. Hej. Uh, posilňovať identitu, môžeme hovoriť o tom, že sme výťazí, že sme synovia, hej. ale dnes budeme posilňovať identitu hej, toho, že sme dom Boží a čo to znamená. Vždy je dôležité ísť, uh, najsilnejšie zjavenie o tých veciach je vždy tam, zvyknú povedať biblickí učitelia, kde sa prvýkrát hovorí a vyuči o danej téme. Hej. A prvýkrát ak sa nemilím, dom Boží je spomenutý v príbehu o Jakobovi. Takže pozrieme si, prečtame si príbeh Jakoba. A to je, biblisti vedia, Genesis koľko? No dajte rýchlo, nehľadajte, povedzte. Genesis. Zatiaľ som nepošiel správnu odpoveď. Genesis, áno, Genesis 28, by to malo byť, Genesis 28. Áno, áno, nehovoril ste zle, aj 32, aj 35, tam sú príbehy Jakobovi, ale Betel je 28. A budeme čítať, hej. Prečítame Božie slovo. Od 10. verša budem čítať. Jakob odišiel z Berševy a šiel do Cháranu. Došiel na posvetné miesto, povedz na posvetné miesto. On si bol vedomý, že to miesto je posvetné, zrejme preto tam šiel prenocovať, hej, e, kvôli pánovej ochráne a tak ďalej. Išiel na posvetné miesto a prenocoval tam, lebo slnko už zapadalo. Vzal jeden z kameňov onoho posvetného miesta, položil si ho pod hlavu a lehol si na tom mieste. Povedz komfort. Snívalo sa mu, že na zemi je, no pozri sa, Uh, ale každé písmo je vdychnuté od Boha a niečo ťa chce naučiť. Hej. Uh, čoho je skala alebo kameň symbolom v Božom slove? Božieho slova. Hej. Uh, to, že on dal hlavu na kameň a sníval, nech ťa povzbudí to, že aj ty dáš svoju hlavu na kameň, na skalu Božieho slova a budeš snívať sny inšpirované slovom. Keď sa naplníš slovom Božím, logosom i rémou, tak to ovplyvní tvoje sny. Nemyslím to, čo sa ti v noci sníva, hej. E, I keď možno aj to, asi áno, aj to sa posvetí viac. E, I keď toto je veľmi zaujímavý fenomén, sny, také tie bežné, ale keď sa tu hovorí o snívaní, o víziách, tak je tým myslený e, to snívanie v duchu, hej, proste e, sny, vízie, snívanie, e, nie predstavy, lebo toto je, predstavy človek si sám fantaziruje, ale toto je, že na základe Božieho slova zrazu sa v tebe spúšťajú sny. Hej. A Jakob mal taký sen, by som povedal, uh, nie taký ten, uh, akože teraz, ako hovorím, mal, mal taký sen ozaj, že sníval a čo sa mu snívalo. Ale bol to sen od pána. Snívalo sa mu, že na zemi stál rebrík, ktorý vrchným koncom siahal po nebo a boží anjeli vystupovali a zastupovali po ňom. To je kľúčové. Toto budeme nesúdiť. Povedz rebrík. Spodný koniec bol na zemi a vrchný koniec siahal až do neba. Hej. E, a anieli Boží zostupovali a vystupovali po ňom. E, a hlá, hospodin, keď toto čítáš a poznáš dobre Bibliu, už by sa mal v tebe vokovať jeden verš v Novej zmluve, hej, ktorý tiež si pozrieme. Uh, keď má mal stretnutie s Natanaelom a mu hovorí, veru, veru ti hovorím, že uvidíš nebo otvorené a anieli Boží, anieli a anielov Božích uvidíš zostupovať a vystupovať na syna človeka. Hej. Uh, a to má veľmi s tým niečo spoločné. Hej. Písmo treba vykladať písmom a takto treba pozorovať písmo, Hej. študovať. A hrá hospodin stál nad ním a hovoril, tam, kde je rebrík Boží, tam, kde je nebo otvorené, tam, kde anieli vystupujú a zastupujú, tam sa deje čo? Nebo je otvorené a tam, kde je nebo otvorené, tam hospodin čo? Hovorí. Pamätáte sa, prenedávno, keď sme hovorili o svetla, o temnote, tak Ježíš vystúpil z rieky, keď sa krstil a keď sa modlil, keď sa modlil, otvoril sa nebo a z neba zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Potom sme čítali pri o Ezechielovi pri rieke Kebár, že otvorilo sa nebo hej, a mal sen, mal videnie, mal zjavenie a zretelne počul Boží hlas. Vidíš, keď je nebo otvorené, prichádzajú sny, videnia, inšpirácie, vedenie Duchom Svetým. Zretelne počuť Boží hlas. Prečo? Lebo nebo sa otvorilo. Hej. ale poďme ďalej zopakoval mu tam zaslúbenia ktoré boli dané Abrahamovi Izákovi zopakoval mu zaslúbenia nebudem čítať a 16. verša keď sa Jakob prebudil zo spánku povedal pozri sa, keď sa človek prebudí zo spánku, keď zažiješ svoje prebudenie, tak prídeš na jednu vec čo povedal? Naozaj, povedz naozaj. A tomu sa budeme venovať. Naozaj, hospodin je na tomto mieste. A ja som o tom nevedel. Vidíš, toto je to, čo Pavol hovorí, čo som spomenul Korintianom. Že či neviete, že ste chrám ducha svetého. A on hovorí, poprvé, on prišiel na to miesto, lebo vedel, že je to posvetné miesto. Čiže on vedel, že je to posvetné miesto, ale vôbec nemal dohlbky zjavené. Vôbec nechápal rozmer toho, neuvedomoval si, že čo to až znamená. Hej? A mnohokrát my povieme, lebo naučili sme sa v církvi, sme chrámom Svetého Ducha. Církev je dom Boží. Hej? ale pre mnohých kresťanov je to fráza. Aj to, že sú znovu zrodení. Ako na jednej strane je to aj realita, lebo sú naozaj znovu zrodení. Si naozaj znovu zrodení. Církev je naozaj dom Boží. Duch Svetý naozaj v nás prebýva. Ale on hovorí, je to tak. Naozaj je to tak. Zrazu sa otvorili jeho, čo hovorí, naozaj je to tak. Ako náhle prišlo zjavenie, a to je zjavenie, že človek to vo svojej mysli vedel, ale zrazu vo svojom duchu, v srdci, v naj väčšej hĺbke svojej bytosti si uvedomí, že fakt, že je to tak. Som chrám Boží, som Boží dom. A dnes budeme hovoriť o tom, čo to znamená, A, ale to chcem vám v prvom rade ukázať, že on vedel, že je to posvetné miesto, ale mu to nedochádzalo, čo to znamená. Ja vám poviem, nám nedochádza, čo je církev. Nám nedochádza, aké my sme bytosti. Hej. Čo my sme ako Boží synovi, ako Božie dcery, ako znovu zrodení ľudia. Hej. My mnohokrát sa ešte chápeme samých seba podľa tela a nie podľa ducha. Málo si uvedomujeme, že sme dvojdimenzionálne bytosti, že v nás, v církvi aj v jednotlivcoch, pretože sme jedno s pánom, je zjednotené nebo a zem. Hej. A potrebujeme pochopiť to, čo on tam ďalej hovorí a čo si on uvedomil, keď pochopil, že to miesto je domom Božím. Hovorí, Naozaj, hospodiny na tomto mieste, a ja som o tom nevedel, dostal strach, ináč prišla bázeň do jeho života a povedal, aké hrozné je toto miesto. A to nie je v zmysle, aké hrozné, hej, že horor, ale proste, aké slávne, strašné, ako, stra, ako hrozne slávne, hej, by sme povedali, hej, je toto miesto. Proste, bázeň na ňo prišla, uvedomil si veľkosť hej, toho, že nebo na zemi, že božia prítomnosť, hej a hovorí ďalej nie je to nič iné ako boží dom a tu je nebeská brána včas, včas ráno vzal jakob kameň ktorý si položil pod hlavu vstychil ho ako posvetný slb a z vrchu ho polial olejom to miesto pomenoval betelom predtým meno toho mesta bolo lús vtedy jakob urobil takýto slúb ak Boh bude so mnou a bude ma chrániť na ceste, ktorú práve konám, ak mi dá chleba na jedenie a šaty na oblečenie, ak sa šťastne vrátim do svojho covského domu, tak hospodin bude môjim Bohom. Tento kameň, čo som postavil ako posvetný slob, bude Božím domom a zo všetkého, čo mi dáš, budem ti presne odvázať desiatky. Amen. Takže vidíš, to len pre ani som nemal v pláne hovoriť o desiatkoch, ale keď to tu vidím, ja ti poviem vec. Keď človek sa stretne s Bohom, zažije Božú prítomnosť a Božú bázeň, posilní sa v ňom odovzdanosť pánovi, posilní sa v ňom a vie urobiť slúb pred Bohom a vidíš, taká odovzdanosť pánovi sa v ňom posilnila, že urobil slúb, že ja budem takým človekom, ktorý bude verne zo všetkého dávať celý desiatok. Amen. Takže vidíš, dôležité je, aby človek mal dotknuté srdce od Boha a vtedy to nie je niečo zákonické, niečo ťažké, ale vtedy rád človek obetuje, vtedy zo srdca proste prinaša veci. Ale toto nie je, toto nie je uh, naša téma. Naša téma je, čo je to dom Boží. Betel. Povedz Betel. Betel znamená dom Boží. Devleske her. Po romsky. Uh, dom Boží. Uh, čo je dom Boží? Uh, je to brána do neba. Toto je obrovské zjavenie. Tam, kde je dom Boží, tam je brána do neba. Hej. Brána do neba. Uh, dom Boží, brána do neba. Rebrík a nebo otvorené. Hej. To sú veci, ktoré potrebuješ mať spojené uh, s tým, že si dom Boží. Aká je tvoja identita? Uh, poďme, poďme teda postupne na to, Uh, prečo dal toto zjavenie Boh Jakobovi a prečo ho dáva aj nám. Hej? Uh, v prvom rade Ježiš povedal, že všetky všetky proroctva, celé písma, aj zákon hovorí o ňom. Hej? Mnoho príbehov v Biblii, hej? príbeh o Jozefovi, tam sa vieš veľa vecí naučiť. Ale veľká podstata príbehu o Jozefovi je to, že on je predobrazom, samotný Jozef je predobrazom Ježiša a spasenia v ňom. Hej. A takto môžeš na mnohé veci nahliadať, že sa naučíš veľa vecí, princípov Božích, z Božieho slova aj staré zmluve, ale mnohé miesta hovoria o Ježišovi. Hej. A takisto aj tu, aj tu my vidíme, je to prorodstvo o Ježišovi, je to prorodstvo o církvi a je to prorodstvo o tebe. Hej. A my potrebujeme mať na to otvorené oči. Hej. A Jakobovi otvoril oči. Prv, než sa mu to nesnívalo, on toto nevidel. A tieto skutočnosti uvidieť je veľmi, veľmi dôležité, lebo ak som povedal, toto ti pomôže žiť ten nadprirodzený život, do ktorého si povolaný. Hej. Preto sa aj Pavol modlí za Efežanov, a k tomu ešte prídeme, aby Boh otvoril oči jeho srdca, jeho mysle, aby sme pochopili, čo je to za dedičstvo, čo je to za slávne postavenie, ktoré máme v Kristovi. Hej? O tom dedičstve sa veľa hovorí, ale potom pokračuje, ak si to aj prečítame, a potom hovorí o Kristovi, hej? E, ktorý je telom Kristovým hej? a naplňa Boh všetko vo všetkých v církvi a k tomuto prídeme. Lebo toto má veľa dočinenia s týmto. A toto sa Pavol modli, aby veriaci to pochopili. A teraz si predstav, že to boli veriaci, ktorí zažili efeské prebudenie. Trošku väčšie prebudenie, než máme tu na Liptove však. Kto pozná písmo, vie, aké prebudenie bolo v Efeze. Vynimočné divy, zázraky. Hej? Pavol mocne kázal, otriasol to hore. No a mi to prevrátilo celý Efes. Potom bol tam bola tam, v tiranovej škole bola, bolo tréningové centrum, kde sa trénovali učeníci. Za 2-3 roky celé Turecko počulo Evangelium a mnohé zbory boli založené. Hej. E, obrovské prebudenie. A za niekoľko rokov, alebo 10 ročí, Pavol sa modli za týchto kresťanov. Boli ľudia proste, aby ste chápali, ktorí nežili v odpadlictve, oni žili v prebudení, hej. Ale predsa, aj keď si súčasťou letnično-charizmatickej církvy, e, znova a znova sa toto pred človekom musí otvoriť. A nielen, že kazateľ o tom káže, vyučuje, ale je potrebné sa modliť, aby duch zjavenia, hej, aby Boh otvoril naše oči, aby sme videli toto, čo nám tu chce Božie slovo e, e, odovzdať, lebo to ti pomôže žiť ten nadprirodzený život. Takže, v prvom rade hovorím, že toto je, čo sa naplnilo na Ježišovi. Hej. Je to zjavenie o dome Božom. Hej. Čo je dom Boží? Je to príbytok Boží. Je to miesto, kde prebýva samotný Boh. A on hovorí, naozaj, Boh prebýva na tomto mieste. Ja som si to neuvedomoval. Predstav si, on bol na tom mieste, ktoré je Božím domom a on si to ani neuvedomoval. Pokiaľ Boh neotvoril jeho oči. A takto ešte raz poviem, mnoho kresťanov je novým stvorením, Duch svätý v nich prebýva, majú potenciál činiť zázraky, znamenia, robiť tie isté skutky, ktoré robil Ježiš, byť vedený Duchom Svetým, ako bol vedený Ježiš, ale človek ako keby neuvedomuje si to. Ešte raz, naozaj je to tak. Tu som bol, ani som si to neuvedomoval. A moja modlitba je, aby aj skrze toto kázanie, vyučovanie Boh tak otvoril naše oči, aby na novo sme si mohli uvedomiť, aké čo to znamená, že sme Božím domom. Čo to znamená, že sme bránou do neba. Lebo jedno veľké zjavenie je, že dom Boží je brána do neba. Hej. Uh, a čo to znamená, že je brána do neba? Že ten rebrík tam je postavený a po tom rebríku anieli Boží schádzajú hore a dole. A čo je to ten rebrík? To je obraz, to je Pán Ježiš Kristus. Hej. A preto on toto povedal Nathanielovi. Hej, poďme to prečítať. Som to len spomenul, ale prečítame to. Pospájame viacero miest a potom to vyložíme a povzbudíme sa tým. Čiže, kde ideme? Keď ideme Nathaniela pozrieť? Ján? Podľa mňa jedna. Koniec. Ale keď hovoríš Ján 2, môže byť, lebo to je úplne na konci. Ján 1, okolo 50. verša, na konci to je. No. Ale už 47 prečtame, lebo budeme sa tým zaoberať viac. Na to videl Ježiš prichádzať Natanaela a riekol o ňom, aj hla pravý Izraelita, v ktorom nie toľsti. Povedal mu Natanael, odkiaľ ty ma poznáš? A Ježiš mu odpovedal, hm. skôr ako ťa Filip zavolal, videl som ťa, keď si bol pod figovníkom. Odpovedal mu Natanael. majstre, ty si syn Boží, ty si kráľ izraelský. A Ježiš mu, keď som ti povedal, že som ťa videl pod figovníkom, veríš, uvidíš väčšie veci ako tieto. A potom povedal toto, čo povedal, v súvisie s tým, že mu hovorí, uvidíš väčšie veci, povedz sucedovi. Uvidíš väčšie veci od toho, čo si videl doposiaľ. Väčšie zázraky, väčšie uzdravenia, viac ľudí spasených, väčšie církvy, väčšiu slávu uvidíš. Keď si uvedomíš toto, čo ti poviem teraz. Filip, či Nathaniel. Potom mu povedal, amen, amen, hovorím ti, veru, veru ti hovorím, uvidíte nebo otvorené a anielov Božích vystupovať a zastupovať na syna človeka. Myslíš, že ľudia videli nebo otvorené a vystupovať anielov Božích na syna človeka? Videli to v duchu. Ľudia, ktorí tomu rozumeli. A teraz poďme sa na to sústrediť. Natanael, hej, ten príbeh s Natanaelom. Je, je, je to dosť zvláštny, nie, príbeh. Eee, o, čo, o čo tam išlo, hej, že, že prečo bol taký zaskočený, hej, keď mu povedal o tom figovníku, hej. Eee, prichádza a hovorí Natanaelovi, keď ho videl prichádzať, že Natanael, že toto je pravý Izraelita, v ktorom nie to lsti. Proste Ježíš nejakým spôsobom sa vyjadril k jeho charakteru, k jeho, k jeho srdcu, a on hovorí, že, že odkiaľ ma ty poznáš? Hej? Bolo mu to divné, pochopil, že ho pozná, hej? E, a teraz opovedal mu, že... A Ježiš hovorí, ja som ťa videl pod tým figovníkom, prvým, si sem prišiel. A teraz my nevieme, čo sa dialo pod figovníkom. Hej? Čo, koľko biblických učiteľov, toľko výkladov, ale ja vám poviem, to sú názory ľudí. Hej? Tu, tu sa to nehovorí, tak to tam nemusíme vkladať, ale jedna vec je istá, že niečo sa dialo pod figovníkom, minimálne on bol pod figovníkom a prirodzene Ježiš ho tam nevidel. Lebo on bol prekvapený z toho, že, že vie o tom. Zrejme mal tam súkromie pod figovníkom, zrejme sa tam utiahol na modlitbu a niečo sa modlil a povedal Bohu. Hej. Nie, niečo bolo také, že z toho, čo povedal, možno sa modlil, aby, bol, aby som bol pravý Izraelita v trumne to hej? Alebo ja neviem niektorí hovoria, že tam činil pokánie pod figovníkom z nejakého, proste veľa, veľa je názorov, hej, niektorí hovoria, že tam čítal písmo, ktoré práve a tak ďalej, výklady, to nechcem sa tomu venovať. Ale každopádne Ježiš mal slovo poznania, to znamená, že Ježiš prirodzene ho nevidel, hej, a zareagoval na tú situáciu a Ježiš to dáva do súvisu s tým, čo potom hovorí o otvorenom nebi, hej. A o tom rebriku. A hovorí, ale to je ešte nič. Hej, že, že toto ťa prekvapuje, že ty uvidíš o mnoho slávnejšie veci, o mnoho väčšie veci, o mnoho silnejšie slova poznania, o mnoho silnejšie zázraky uvidíš. A ako k tým duchovným darom dochádza k slovu poznania, k zázrakom, k uzdraveniam, tak k tomu bude dochádzať, hovorí Ježiš. A tu otvára naše oči, ducha, našho ducha, aby sme videli, čo sa deje v duchu. Ako veci prebiehajú. A on hovorí, že veru, veru ti hovorím, uvidíte nebo otvorené a anielu Božích vystupovať a zastupovať po synovi človeka. Hej. E, inými slovami, Ježiš sa tu odvoláva na príbeh o Jakobovi a e, Židia poznali písmo. Hej. On sa odvoláva na ten príbeh. Hej. Židia natoľko poznali písmo, že oni hneď zbystrili a vedeli, o čom je reč. Hej. A dokonca aj Jánovi e, tu je napísané Myslím, že to je 14. verš, že, a slo, že, že Slovo sa stalo telom Ježišovi a telo prebývalo medzi nami. A Rohaček uh, celkom správne prekladá, že, myslím, že má, že stanilo medzi nami. Alebo stanovalo medzi nami. Hej. Uh, lebo tam je presne to, že, že Slovo, samotný Boh, hej, uh, prebýval v ľudskom tele ako v stane. Hej. Čiže tu je to zjavenie, že telo človeka, telo Ježiša Krista bolo stánkom, bolo príbytkom Božím a to hovorí písmo, že v jeho synovi, v Ježišovi Kristovi prebývala plnosť božstva telesne. Že Boh v celej svojej plnosti, otec v celej svojej plnosti, v celej svojej sláve prebýval v Ježišovi Kristovi. A to len podotýkam, čo sme v Efežanom už citovali, že církev je plnosťou toho, ktorý naplňa všetko vo všetkých. Církev je rovnako plnosťou Božou. To, že církev tak neodráža Otca, ako odrážal Ježiš, je len problémom toho, že sme po členky, po kolena a nie po pás a ešte neplavíme v tej rieke, hej, a potrebujeme sa v tom trénovať, učiť, posilňovať a hovorím aj toto vyučovanie, posilni v tebe toto duchovné vnímanie. Hej. Vždy, keď sa takéto témy vyučujú, človek sa spiritualizuje, lebo si zrazu uvedomuje veci. Hej. Toto otvára naše oči, aby sme videli, čo sa deje v duchu, aká je naša duchovná podstata. Církvy, aj kresťana, aj našej služby. Že napríklad, keď si zoberieš... Alebo dobre, poďme najprv postupne. Čiže čo videl Jakob? Rebrík, nohami na zemi a druhé s nie nohy čo sú rukami v nebi Rebrik uh, rebrík stojí na nohách a hore neviem, čo má. Po, na to ruky, hej. Uh, ľudia sú prízemní, ľudia neriešia. Povedia, že nohy rebríka stoja na zemi a nikdy neriešia vrch rebríka. Dobre, takže tento vrch rebríka siahal až do neba a je to obraz Ježíša Krista ako prostredníka medzi nebom a medzi zemou. Nielen prostredníka, čo sa týka odpustenia našich riechov, ale prostredník znamená, že v ňom sa spája nebo a zem. Prostredník je niekto, kto vie sprostredkovať zmier medzi dvoma stranami, medzi ktorými je nepriateľstvo. Hej. Môžeme povedať, že Ježiš ako Boh mal prístup do neba, dokonca z neba prišiel a priniesol dimenziu neba do pozemského života, do pozemského tela a stal sa človekom, stal sa dokonalým človekom a fungoval ako človek. Hej. Biblia hovorí, že, že stal sa človekom, že ponižil sa až do smrti, stal sa služobníkom, stal sa človekom a ponižil sa to až do smrti na kríži. Povedz, Ježiš sa stal človekom. Ježiš fungoval na zemi ako človek. Vyprázdnil sa zo svojej slávy, zanechal svoju slávu. Pozor, to neznamená, že prestal byť Bohom. Aby sme heretické vyučenia nejaké Ježiš, keď bol na zemi, bol 100% Bohom, bol 100% človekom, bol synom Božím, bol synom človeka, hej? A, ale nepoužíval to božstvo. Nepoužíval to božstvo. Predtým, než sa stal človekom, bol všade prítomný, bol vševediací, uh, mal všetky atributy božstva, boha, hej, ale ako náhle sa stal človekom, stal sa obmezeným človekom na ľudské telo. A ľudia potom povedia, ale je napísané, že poznal, čo je v ľuďoch, hej, tu napríklad vedel veci o... o na hej? Alebo proste niektorí si myslia, ktorí zle vyučujú, mnohí evangelikáli, že, že Ježiš činil zázraky ako Boh. Ježiš vôbec nečinil zázraky ako Boh. Hej? Uh, Ježiš činil zázraky ako človek. To vieme podľa toho, že on neurobil žiaden div zázrak, a nie tak, ako si myslia stredovekej tradícii, že ako dieťa už uzdravoval. Ježiš prvý zázrak urobil v Kane Galilejskej. Hej. Keď, premenil, keď premenil víno na vodu. Aby ukázal všetkým kresťanom, že majú byť abstinenti. Ako si niektorí myslia. Hej. Takže nie je tak. Ježíš si predstav premenil vodu na víno, keď už všetko víno bolo vypité. Dobre. Takže nemusíš sa ako kresťan stať za to abstinentom. Opiť sa je hriech. Ísť na hranu je hriech aj ísť na hranu není dobré. Potrebuješ ostávať triezvy, ale to neznamená, že nemôžeš sa dotknúť alkoholu. Piva, vína, whisky a tak ďalej. Aby sme trošku zamutili. No. Uh... nie piť je hriech, opiť sa je hriech, aj z nahranu je zle. Hej. Dobre, samozrejme, keď je niekto vyslobodený, abstinent, pán ho vyslobodil, tak neponúkame takého človeka, hej. Ale, ale, čo chceme povedať, prvý zázrak sa tam stal, hej. A odtedy, keď Ježiš prijal Svetého Ducha, zostupil na ňo pomazanie, odtedy Ježiš začal činiť uzdravenia, divy, zázraky, vtedy prehlásil Izajaša 61, citoval, hej. A odtedy začal svoju nadprírodzenú službu. Inými slovami, Dovtedy, kým Ježiš neprijal zmocnenie od Ducha Svätého, fungoval ako prirodzený človek, aj potom fungoval ako prirodzený človek, ale zmocnený Duchom Svetým. A Biblia hovorí v 1. Petrovom 2.21, že dal nám vzor a príklad, povedz Ježiš, je môjim vzorom a príkladom. Vieš, náboženskí ľudia si myslia, že v tom, ako byť krotký, uh, boli by ináč prekvapení, akým spôsobom boli krotký niekedy. Uh, myslia si, že v tom charaktere, aj v charaktere samozrejme nám Ježiš vzorom a príkladom, ale, ale takisto v tom nadprirodzenom živote Božej slávy, Božej prítomnosti, divov, zázrakov, hej, služby, vyslobodenia a tak ďalej. Čiže, uh, čo chcem povedať? Ježiš, keď fungoval na Zemi, neurobil tie veci ako Boh ale urobil tie veci ako človek. Dal nám vzor príklad. Ježiš bol človekom, normálne fungoval ako človek. Keď trpel na kríži, to nebolo tak a to bol Boží syn. On sa tak nastavil, že ani necítil utrpenie. Nie. On úplne, kým bol na zemi, zanechal Slávu, bol Boh, ale dajme tomu, povedzme, nechal bokom svoje božstvo. Alebo povedzme, bol Boh, ale nepoužíval to božstvo. Bol úplne obmedzený ako človek bol obmedzený ako človek svojim telom, svojou myslou. Hej. E, bol človekom s tým rozdielom, že nikdy nesrešil. Dokonca bol pokúšaný ako my. Dokonca bol pokúšaný vo všetkom. A vo všetkom znamená, že vo všetkom bol Ježiš pokúšaný. Ale nesrešil. Ďaká A Preto sa mohol stať obeťou za naše hriechy. Ale čo tým chcem povedať? Tým chcem povedať jednu vec. Čo znamená, že Ježiš bol tým rebrikom. Znamená to, že bol človek. To znamená, ako človek stál na zemi ten rebrík. Ale hlavu mal ten rebrík v oblakoch. Ježiš bol dvojdimenzionálnou bytosťou. Toto si musíme uvedomiť. A uh, uh, to napríklad robilo rozdiel medzi niektorými ľuďmi, že ho poznali len podľa tela. A dnes, keď prejdeš týmto vyučovaním, a stia dotne Duch Svätý a sa otvoria naše oči, tak pomôže nám to vidieť, aby sme samých seba, aj našich bratov, aj církev ako takú viac vnímali podľa ducha. Lebo aj Pavol píše, že my už sa nevnímame a nepoznáme sa len podľa tela, ale podľa ducha. Lebo podľa tela si Peter Fačko, Juraj Brziak, Majo ovčár. hej. Ale podľa ducha si syn Boží. Si syn Boží. Si syn Boží. A to nie je nejaká fráza. Pre niekoho je to fráza, ako dieťa Bože, syn Boží. Wow. Hej, proste, uh... A Ježiš hovorí jednu vec, hej, že, že syn nemôže nič robiť, len čo vidí robiť otca. Ja nič nemôžem robiť sám od seba. Ježiš ako človek, proste keď mu otec nezjavil, on by nevedel, keby tam nebolo slovo poznania, on by nevedel veci o Filipovi. Keby mu Boh nezjavil cez slovo poznania, nevedel by veci o Samaritánke. On to nevedel ako Boh. On to vedel ako človek skrze Svetého Ducha, skrze dary Svetého Ducha. On bol odkázaný na Svetého Ducha, na dary Svetého Ducha. Ináč toto je, neviem, toto mne osobne asi najviac pomohlo prúdiť v daroch Svetého Ducha, vo viere, v divoch, v zázrakoch, v uzdraveniach, žiť nadprírodzený život, lebo som si uvedomil naozaj, že nie Ježiš ako Boh to robil. On to robil ako človek pomazaný duchom svetým. Povedz, ten istý svetý duch, to isté pomazanie, tá istá moc, ktorá bola na Ježišovi, je na mne. Povedz, duch hospodina pána je na mne, lebo ma pomazal, zmocnil ma, kázať evanilium, otvárať oči slepých, otvoriť žaláre, vyslobodovať ľudí, uzdravovať skrušených srdcom. Halelúja priniesť radosť. Olej veselia radosti. Tam, kde bol popol smutku. <laughs> a teraz Ježiš bol ako človek. Hej? Ale zároveň on hovorí, že slova, ktoré vám hovorím, nie sú moje slova. To otec robí vo mne svoje skutky. Že on hovorí tie slova, ktoré hovorím, ktoré sú ducha život. Nie všetky slova. Lebo mnoho slov povedali, že ako človek. Samozrejme posvetený, 100%. Ale mnohé veci, ktoré cez, keď bol pod pomazaním a hovoril, jeho slova boli duch a život. Hej? Ktoré vychádzali skrze svetého ducha a hovorí, to nie sú moje slova, to sú otcové slova. To nie sú moje skutky. Hej, Ježíš sám o sebe nemal moc uzdraviť ľudí. Uzdravil, preto bol pomazaný Duchom Svetým. To hovorí, nie, e, Peter e, u Kornelia, Skutky 10.38, že Ježiš chodil, robil dobre, chodil po celej krajine, robil dobre, uzdravujúc všetkých chorých, ktorí boli trápení diablom, lebo Boh bol s ním. A predtým hovorí, lebo prijal naplnenie Duchom svetým a mocou. Lebo bol naplnený Duchom Svätým a mocou. Boh ho pomazal, tak to je napísané. Boh ho pomazal duchom svetým a mocou a preto chodil a toto robil. Amen. A toto my potrebujeme pochopiť. Ja hovorím dnes o tajomstve života. Že nie to je, e, e, robil to Ježiš ako človek a robil to otec v ňom skrze pomazanie. A to sú zaujímavé veci, to je to je Jan 14. kapitola, 15. kapitola. Tam hovorí to tajomstvo celé, hej? Že Filip napríklad hovorí, že ukáž nám oca. Povedal Filipe, tak dlho som s vami. A ešte si ma nepoznal. A to je brutálne prehlásenie, že ukáž nám oca. A on hovorí, tak dlho som s vami. A Ježiš hovorí, a ešte si ma nepoznal. A to sú veci, na hrane, keď ľudia nezoberú iné miesta z písma a, a v tom je aj to učenie Only Jesus, hej, čo ktoré som spomenul v oznámoch pre, prehnané, že, že oni hovoria, že to je len jedna osoba, že otec, syn a duch svetý je len jedna osoba, že nie sú to tri osoby. To sú tri osoby, ale tie tri osoby sú jedno. E, takže e, není tak, že otec a syn sú jedna osoba, on hovorí otec je vo mne skrze ducha svetého, hej. Uh, a toto spiritualizuje tvoj život, keď toto si uvedomíš, keď sa už nepoznáš len podľa tela, ale keď si uvedomíš, že Duch Svätý je vo mne. A Ježiš povedal, keď On príde, Duch Svetý, urobí si v tebe príbytok a ja, Otec, budeme prebývať pri tebe alebo v tebe. Tým, že Duch Svätý je v našom živote, Otec je v nás. Ježiš je v nás. Tak ako bol Otec v Ježišovi, je v nás Ježiš. Tak ako bol uh, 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 otec Ježišovi, tak je otec v nás. Otec je v nebi, áno. Ježiš je fyzicky v nebi, v oslavnom tele, áno. Ale otec je v nás, skrze Ducha Svätého. Preto Boh existuje v troch osobách, preto sa stal človekom, aby sa mohol zjaviť ľuďom. A preto musel prísť ako Duch Svätý, aby mohol vôjsť do ľudí. Lebo Ježiš fyzicky by nemohol vojsť do teba a keď tak do jedného by vošel a bol by obmedzený. Ale keď prišiel ako Svätý Duch, môže vojsť do všetkých. Amen. A preto bude lepšie, keď ja odídem, lebo Duch Svätý príde. Hej. Čiže v tom je obrovská Božia múdrosť a zjavenie. Hej. Prečo napríklad Boh je v troch osobách? Hej. A pritom je jeden. Hej. Ale nie je tak, že to sú vždy len tá jedna osoba zjavuje sa raz ako otec, raz ako syn. To tvrdí to učenie Only Jesus. Hej. No ale na to je ľahká odpoveď. Keď Ježiš bol pokrstený, Duch Svetý zostúpil na ňo fyzicky v podobe holubice, znel Otco hlas z neba, čiže otec bol v nebi a Ježiš bol na zemi. Čiže traja boli v tom istom čase na tom istom mieste. Traja, traja. A predsa je pravdou, že traje jedno sú. Predsa je pravdou. Víš, to sú dve strany jednej mince. Obidve veci platia naraz. Že Boh je jeden jediný, ale existuje v troch osobách. A tí traja sú jedno. Lebo hovorí, ja, otec, sme jedno. Hej? Hovorí, že otec je vo mne. Hovorí, a toto je brutál, že Filipe, tak dlho som s vami ešte si ma nepoznal. Dieťa je vám dané, syn sa vám narodil. A jeho meno, toho dieťaťa bude otec väčšnosti. Vidíš? To sú tie veci, ktoré podporujú tu, že tí traja sú jedno. Hej? A túto jednotu, keď pochopíš, toto ťa úplne odprúži, lebo tak, ako Ježiš bol jedno s otcom, ty si jedno s otcom. Ale toto otvára oči. Lebo už sa nepoznáš len podľa tela. Už sa nepoznáš len podľa tela. <laughs> Už nie si tela, len z tela teda, ale už si z ducha narodený. Amen. A to napríklad, pozri sa, Ježiš v Nazarete, vo svojej otčine, tam bol problém, že ho poznali podľa tela. Tam nemohol urobiť veľa zázrakov divov, lebo prišiel Ješu a hej, a ako sa dvaja vaštiany stretnú, proste chodili spolu do škôlky, hej, teraz jeden je veľký podnikateľ, druhý je to, toto, to stretnú sa, ale spolu chodili do škôlky, nie? Tak aj taká familiárnosť príde. A teraz Ježiš prišiel a teraz tam boli kamaráti zo školky, poznali ho, tam vyrastal, hej, normálka, hej. Ježiš bol človek. My si niekedy tak Ježiša, no dobre. Ježiš bol človek, mal svojich kamarátov zo školky, prišiel a teraz oni hovoria, je to Ješua. A hovoria, skade on má tú múdrosť? Skade je tam moc na ňom? Odkiaľ to má? Čudovali sa, hovorí písmo. Prečo sa čudovali? Lebo boli familiárni k nemu. Poznali ho len podľa tela. Hovoria, veď on, veď tu on je spomedzi nás, jeho matka, jeho bratia tu žijú. Veď to je Ježiš. A preto písmo hovorí, že nemohol vo svojej odčine urobiť veľa zázrakov. Hej. Pamätám si, jeden boží muž, nebudem ho menovať, proste veľký boží apoštol, veľký boží muž, hej, obrovský zbor založil, sieť zborov v tom národe, kde slúžil. A potom by ich Boh povolal slúžiť Evanjelom aj do iných národov. A hovoril, len čo sme prišli do iných krajín, hovorí, pretrhli sa uzdravenia, zázraky, divy, takým štýlom, že sme v našom národe to nikdy nevideli. A prišli domov a tie veci, ako sa takto diali v zahraničí, zasa doma, nie že by sa vôbec nediali zázraky, ale zasa to bolo ťažšie. A nejak kladal v tom Boha, že čo je a Bohom presne to ukázal. Že hej, ty si jeden z nich, ty vyrastáš medzi nimi, ty žieš medzi nimi, hej. Ja aj majko náš. Uu, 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 uu. Vieš? A aj, o, to je Ďurke, no, Peťko, fačko, no. To... Ako to je dobré, my sme priatelia, sme bratia, hej. Sme normálni ľudia, hej. Nemôžeš byť taký boží muž, že, hej. A, ale, ale je, musí byť v tom rovnováha, lebo, rozumieš, oni si neuvedomovali, že otec je Ježišovi. Oni si neuvedomovali, že je mesiaš. Aj keď rozpoznali, že je Mesiáš, stále tam bola tá určitá familiárnosť. A teraz to nie je o tom, že teraz taká falošná úcta nejaká voči pastorom, apoštolom, evangelistom, hej, nie, my sa aj poznáme podľa tela, ale nepoznáme sa už len podľa tela. Musíme chápať tú dvojdimenzionálnosť a netýka sa to len služobného daru, hej, pastorov, evangelistov, apoštolov. Každý kresťan je syn Boží. Hej. V každom kresťanovi žije otec, žije, žije, žije svätý duch. Každý kresťan potrebuje mať to rozpoznanie, že je chrámom Božím, že je domom Božím a to znamená je bránou do neba. Halelúja. A toto, keď máš toto zjavenie, zrazu prídeš na to, že to je ľahké. Hej, že to je ľahké, že ten život prúdi z teba. Že tak, ako otec bol jedno so synom a syn s otcom, takisto aj ty si jedno s ním. Ježíš sa modlil v 17. kapitole hej, Vianovi, že Oče, tak, ako my sme jedno, ako ty si vo mne a ja v tebe sme jedno, nechaj oni sú v nás jedno, aby svet poznal, poznal že ty si ma poslal. A niektorí si myslia, že to je o okumenie. Si myslia, že to je o jednote medzi kresťanmi, aby oni boli jedno, ako my sme jedno ale on sa v podstate modlil, aby oni boli jedno v nás, ako my sme jedno. Aby my sme si uvedomili tú jednotu a samozrejme, keď my si uvedomíme jednotu s Kristom a uvedomíme si, že aj všetci sme spolu telo Kristovo, tak si uvedomíme samozrejme aj jednotu medzi nami. Čiže je to aj aj. Hej. Ale v prvom rade, on sa modlil, aby sa otvorili naše oči, aby si uvedomil, že si jedno s Otcom. A keď Ježiš toto vyučoval v 14. kapitole, hej, tam bolo o tom Filipovi, tam bolo to, že tie slova, ktoré hovorím, ho, robí otec tie skutky, nie ja. A zaujímavé, že hneď za tým je ďalší verš, skutky, ktoré ja robím, bude robiť každý, kto vo mňa uverí. A to je v kontekste, to je 14. kapitola. A potom ide 15. kapitola a celé to vyučovanie o duchu svetým, uzavrete v 16. kapitole. A on ukazuje... Toto ukazuje v 14. kapitole. V 16. potom učí o duchu svetom a v 15. kapitole medzi tým hovorí, že ja som vinič, vinný a vy ste tie ratolesti. Letorasti či ratolesti? A mne sa dá, že jeden preklad hovorí tak, druhý tak. No? A prečo ten preklad hovorí tak, druhý tak? Takže čo budeme hovoriť my? Ustanovme. Ratolesti. To sú leto kruhy. Vetvičky. Kmeň a vetvičky. Jo. A teraz, vieš, my si tu jednotu až tak veľmi neuvedomujeme, ale mne pomohlo, keď jeden Boží muž povedal toto, počúvaj. A povedzte mi, hovorí, že kde končí vinný kmeň a kde začína vetvička. Kde končí vetvička a začína ten výhonok, to už vieš, ale rozumieš. Kde končí, a teraz, kde končíš ty a kde začína Ježiš? Kde končil Ježiš a kde začína Otec? Nevieš, je to, lebo ten vinič je jeden celok. Ale predsa hovorí, že ja som vinný kmeň a vy ste tie letorasty. A tá istá miazga, ten istý život prúdi vo vinnom kmeni a to isté prúdi v letorastoch a z toho istého sú aj tie plody. Všetko je to tá miazga. A tá miazga je zoe, nadprirodzený Boží život. Tá miazga je samotný Svetý Duch. Takže toto, keď si uvedomíš, že naozaj to nie je fráza, že my sme telo Kristovo. My sme telo Kristovo. Hej. E, zakončenia tvojich rúk, to sú tie letorasty. A tam má narasť ovocie. Na konci tvojich rúk má narasť ovocie. Tvoje ústa sú pánovými ústami. A slova, ktoré hovoríš, máš hovoriť ako Bože slova, hovorí Biblia. A na konci sú, je ovocie. Na konci je ovocie. Povedz, moje nohy sú pánové nohy. Moje ruky sú pánové ruky. Moje ústa sú pánové ústa. Moje telo som odovzdal pánovi, aby som mu slúžil. On ma naplňa. A my ako církev, ja ako kresťan, sme telo Kristovo. A teraz počkaj, to není obraz, to není podobenstvo, to je realita. Církev nie je len organizácia, církev je organizmus. Áno, církev je organizovaná, lebo aj organizmus je organizovaný. Čiže má to znaky organizácie, je to aj organizácia, ale mnohé organizácie, mnohé církvy sú organizácie, ale žiaľ nefungujú ako organizmus a není sú si vedomi, že sú telo Kristovo. A toto keď pochopíš, že naozaj prelína sa tvoja ruka, pánova ruka. To je tá dvojta dimenzia. Hej? Keď si uvedomíš, to je ten rebrík. Hej. E, dole na zemi, ale aj hore v nebi. A Ježiš bol takýto rebrík. Bol tu, ale ako bol tu, zároveň bol aj v nebi. Ale teraz nemyslím, že v nebi hlavou, ale nebo bolo v ňom. Otec bol v ňom. Rozumieš, čo hovorím? Keď Ježiš hovoril, keď Ježiš sa stretával s ľuďmi, stretli sa s Otcom, stretli sa s Jeho slávou, stretli sa s Božou prítomnosťou. A to je to, čo cítili ľudia, že On nehovorí ako farizeji a zákonici, bla, bla, reči, plné odsúdenia, poučky, pravidlá, Hej. Aj kresťania, keď zdegenerujú do farizejského, náboženského kresťanského, novozmluvného života, keď zdegenerujú, tak potom je to o poučkách, pravidlách, proste je to o, že a musíš a nesmieš. Ale kresťanstvo je o vzťahu s Otcom, vzťahu s Ježišom, Duchom Svetým a je to o prúdení života nesmilníš, ani nie tak, pretože nesmieš smilniť, ale proste je v tebe čistota, svetosť, je v tebe Boží nadprodzený život, ktorý, ktorý vie, že je vyšší život v tebe, krajší život, hej, a dokonca nechceš rešiť, nemáš chuť rešiť, ale aj keď hrešiš, samozrejme v tvojom tele, v telesnosti, je chuť hrešiť, hej, nepopieram. Poznám ťa. <laughs> Poznám seba. Ale už nie sme v tele, už sme v duchu. Naša identita, hoci žijeme v tele, naša identita už nie je v tele, ale v duchu. Preto písmo hovorí, už nie sme v tele, ale v duchu. No sa niekto ptá, že akože nie sme v tele. Sme v tele. Nie. Máme telo, ale nie sme v tele. Naša identita už nie je v tele. Naša identita už nie je v tom, že som ja. Ja. Ja som v Kristovi. Ja som nové stvorenie. A to je veľký rozdiel. A keď človek to pochopí, úplne náš začne fungovať. Ja som si vedomý. Priatelia, pre mňa to nie je fráza. Ja som si vedomý, že keď vyučujem, že Ježiš vyučuje. Ja som si plne vedomý, že keď kladem ruky, Ježiš kladie ruky. A čím viac si toto človek vie byť vedomý, tým viac to cez neho prúdi. A preto dali Jakobovi tento sen. Hej? Preto napríklad, keď sme tu ako církev, toto je dôležité si uvedomiť, že ty v duchu vieš, že tu je jeden rebrík. Proste keď sa církev zide uctievať Boha, tak Církev je telo Kristovo. Ako anieli zostupovali, vystupovali. Napríklad anieli berú naše chvály, naše modlitby, naše uctievanie a prinášajú ho do neba. Viete? Viete, čo v tom sa deje v nebi s našimi modlitbami a chválami? Viete? Anieli ho dajú do kadidla, pridajú tymian nebeský a je to vôňou uctievania pred Bohom. A potom zoberú oheň z nebeského oltára, dajú tam do tej kadidelnice, roztočia to kadidlo a pff, hodia to. A hovoríme tomu, že oheň Boží zostúpil. Hovoríme tomu, že, že, že bol vyliatý svetý duch. Takže, Eee vystupujú hore anieli, s našimi chválami, modlitbami a potom anieli zostupujú divmi, zázrakmi, uzdraveniami. Ono to tak naozaj funguje, to není obraz. Modlíme sa za chorých, Boh dá niekedy nové oči ľuďom. Nové obličky. V nebi, ja osobne verím, že v nebi sú sklady s náhradnými súčiastkami. Ja som uveril tým ľuďom, ktorí boli v nebi. Ja aj viem, že musíme veriť Bibliu, a tam som o tom nečítal. A tak, keď sa milím, sa milím. Ja vám nevrám, aby ste to aj vyverili. Môžeš to predstaviť, ako chceš. Niekedy Ježiš uzdraví to, čo máš, a niekedy ti to vymenia. Hej. A uh, dobre, no tak nejdeme nie, nie tu. Nejdeme nie, nie, nie pridávať, čo je v Biblii. Nie, to je jedno. Uh, ale jednu vec verím, že realitu neba prinášajú na zem a li. Amen. Anieli, môžem povedať, že prinašajú zázraky, uzdravenie, vyslobodenie, pomazanie. Hej. Napríklad, povieme, že na letnice zostúpil Svetý Duch. Ja si myslím, že tam bolo nebo otvorené a tam bola obrovská premavka anielov, lebo inakšie písmo hovorí v liste Židom, že robí svojich anielov služobných duchov plameňom ohňa a výchrom. A čo prišlo na letnice? Plamene ohňa a výchor z neba. Ale v tom výchri z neba, v tom zvuku, ktorý hvyždial nad Jeruzalémom, bola sláva neba. Takisto, ako keď my kričíme v církvi, keď uctievame Boha. Vieš, to nie je len náš naboženský folklor, že sa pozbudzujeme pozdvihni hlas. Keď oni pozdvihli hlas a plamene ohňa boli na nich a oni pozdvihli hlas, tak v tom hluku, ktorý prichádzal z neba, v tom ohni, ktorý bol na nich, v tom bola esencia neba. V tom bola pánova prítomnosť, v tom bolo kráľovstvo Božie. A tak ako my pozdvihneme hlas, keď kážeme, tak ako pozdvihneme hlas, keď v církvi uctievame pána, vtedy prichádza vôňa neba, vtedy prichádza atmosféra neba. Preto v náboženských církvach je ticho, preto náboženskí demoni chcú uspávať ľudí. Teraz nehovorím o tom, že ako to nazvučíme, teraz hovorím o tom, ako ty kričíš. Tak v církvi by sa mal vždy modliť, že počuješ seba minimálne alebo že ťa o tri rady ďalej počujú. Je sa mňa nepočuť len preto, že mám mikrofón. Keby sme mali mikrofón, aby sme sa modlili, budeš ma počuť na druhej strane. Problém je, že keď sa niekedy kresťania modlia, nepočuješ ani z tých tretej rady. Nepočujem, ako sa modlia. Má to zmysel. by hovorí pozdvihli hlas. Nemám do hĺbky teraz hovoriť. Má to obrovský význam. Lebo v tvojom hlase, v tvojom kriku. Prví letniční prišli a kričali na Božiu slávu. Kázali v moci, v sile. A naozaj, proste, ľudia hovorili, že ten svetý krik, oni to nazývali, proste, e, bolo to veľmi kontroverzné, ale ľudia činili pokanie. Prichádzali, proste, bo, bol v tom, ale ja teraz nehovorím o tom, niektorí nie sú tak hlboko v duchu a začnú kričať aj to na boženské divadlo. Ja nehovorím o tom. Hej. Vždy existujú aj fejky, ale ty nie si fejkový, ty si skutočný. A pozvieš z uprinného srdca hlas k pánovi, keď kážeš, alebo keď ho chváliš, alebo keď sa modlíš a v tom je hlas neba, v tom je zvuk neba. Toto ver, že v tvojom hlase, ja, ja verím, ako sa nesie náš hlas, keď kážem evanelium. Oheň Boží prichádza na ľudí, sláva Božia prichádza na ľudí. Ja verím pánovi, že keď kážem evanelium, keď kážem Božie slovo v cirkvi, keď kážem evanelium na ulici, ja verím, že to, čo povedal Jeremiášovi, že urobím z tých ľudí oheň a, a, a urobím z tých ľudí drevo. A, a teraz manželka, a ja už viem, prečo si také drevo. <laughs> nie. <laughs> pán hovorí, že urobím z nich drevo a slova v tvojich ústach premením na oheň a ten oheň ich pohltí. Amen. Vieš, to, to sú nie len obrazy, to sú duchovné skutočnosti. Ja verím tomuto z celého srdca, že keď hovoríme Evangelium, ide oheň. A teraz nehovorím o tom, že ako kričím, hej, Niekto, nie, niekto, môže kľudne hovoriť, ale je v tom oheň, je v tom horlivosť, je v tom súcit, je v tom, rozumieš, je v tom, sil, je, je, v tom realita neba. Ale teraz počúvaj, ako to je, že niekto hovorí a uvoľňuje sa tá realita neba a niekto hovorí, neuvoľňuje sa tá realita neba. Niekto kladie ruky, uvoľňuje sa pomazanie, niekto kladie ruky a neuvoľňuje sa pomazanie. Poprvé človek najprv musí byť pomazaný, musí milovať pomazanie, musí milovať Svetého Ducha, lebo keď nič nemáš čo dať. Ale Konec koncov, Duch Svetý žije v nás. Sme chramom Svetého Ducha, ale uvoľňuje sa to priamo umerne našej viere, nášmu porozumeniu a teraz počúvať, nášmu uvedomovaniu si tých vecí. Preto Boh otvára naše oči, lebo keď si to uvedomíš, keď máš o tom zjavenie, tak keď si toho vedomý, tú realitu o silnejšie prežívaš. A vtedy to prúdi. Lebo vtedy vzniká v tebe presvedčenie, viera a vtedy sa to... Pozri sa, keď chválime pána, ľudia môžu myslieť na čokoľvek. Ale keď naozaj využiješ ten čas chvála uctievania spoločných modlideb, tvojich modlitev, že sa zameriavaš na pána, počúvaj, čím viac si uvedomuješ pána na modlitbe, tým viac sa uvoľňuje jeho prítomnosť. Čím viac si uvedomuješ duchovný svet, tým viac sa uvoľňuje duchovný svet v prirodzenom svete. A je to možné, lebo ty si brána do neba. A to je to, čo povedal tam, že ten rebrík urobí ten otvor. Pamätáte si, keď sme hovorili o svetle a o temnote? Že keď sa Ježiš modlil, otvorilo sa nebo, sme hovorili, že to nebolo, že mraky sa rozplynuli a slnečko zasvietilo. Ale tá temnota, sme hovorili o prikryvke, ktorá prikryva národy. Hovorili sme o tej prikryvke temnoty, ktorá obklopuje každého človeka, ktorý není znovu zrodený. Hej? A teraz, keď človek, je to druhé nebo, sa tomu hovorí, tam sú demonické mocnosti, kniežatstva, je to temnota, ktorá pokrýva, je to duchovná temnota, ktorá pokrýva národy. Ale hovorí, nad tebou schádza svetlo. A teraz, Ježiš, keď sa modlil, tak, čo sme čítali, nebo sa otvorilo. Keď tu hovorili, že nad Ježišom bol ten rebrík, že on je ten rebrík, po ktorom zostupujú, vystupujú anieli, čo tam sme čítali, že nebo sa otvorilo. Keď sa modlíš, keď kážeš evangelium, keď kdekoľvek ideš, mal by si mať otvorené oči a byť si vedomý toho, že kdekoľvek ideš, z teba vychádza jeden rebrík, že ty si ten rebrík a že kde ideš, nebo sa otvára, anieli Boží zostupujú, vystupujú, proste v tebe je spojenie medzi nebom a zemou. Ako v Ježišovi bolo spojenie medzi nebom a zemou, my sme dnes telo Kristovo. Ježiš Kristus je hlavou Krista, a my sme telo Kristovo. Keby sme mali z dohĺbky čas by som ukázal, že písmo rozlišuje, keď hovorí o Ježišovi ako o osobe, hovorí o Ježišovi Kristovi. A keď hovorí že, hovorí, že my sme Kristus. Suhrný alebo suhrný Kristus, telo Kristovo, je Kristus. Písmo hovorí, že sme v Kristovi. Písmo nehovorí, že sme v Ježišovi. Písmo hovorí, že sme v Kristovi. A to je len zaujímavosť, vám hovorím. A teraz... Uh... Uh, Ježiš Kristus je osoba, on je hlavou, ktorá je v nebi. Ale my sme telo Kristovo. Ale počúvaj, to je to, čo sa modlil Pavol v Efežanom. Hej, si to predstav, aby sme videli, že on ako hlava je posadený po pravici otca a my sme tam v ňom. A církev tu na zemi je jeho telo. Otázka moja, kde je Kristus? Keď bol Kristus na zemi, kde bol Kristus? Na zemi či v nebi? Ako? Aj, aj. Keď bol Kristus na zemi, bol aj, aj. Nohy rebrika na zemi, on bol rebrik. A hlava rebrika v nebi. Ale nie, že v nebi, ale v duchu. Otec, otec je nebo. Tam, kde je otec, je nebo. Je Bože kráľovstvo. Čiže preto povedal, Bože kráľovstvo je medzi vami, uprostred vás. Keď ja prejavujem Bože kráľovstvo, keď vychádza zo mňa Božia láska, Boží pokoj, Boží súcit, uzdravujúca moc, vyslobodzujúca moc, slova múdrosti, milosti, viery, je medzi vami Bože kráľovstvo. Takže e, dáva to zmysel, čo hovorím. E, je to proste Ježiš, keď tu bol na zemi, bol na zemi a zároveň v nebi. Dneska si ľudia myslia, že Ježiš je na nebi že keď písmo hovorí hľadte na pôvodcu a dokonavateľa viery Pána Ježiša Krista, ja sa niekedy ľudí pýtam, kde hľadíš? No i hľadia do neba. Keď Biblia hovorí hľadte na Ježiša Krista, ja vidím Krista v sebe, Krista v tebe. Biblia hovorí Kristus v nás, nádej slávy. Takže kde je dneska Kristus? Je na zemi. Kde je dneska Kristus? Je v nebi. Lebo Kristus je dvojdimenzionálna bytosť. Kristus je rebrík. Rebrík bol na zemi, či rebrík bol na nebi? keď anieli Boží po ňom vychádzali a schádzali. Keď je rebrík, je na zemi a zároveň je v nebi. Preto je rebrík rebríkom. Na to sa používa. Aby spojil nebo so zemou. Aby anieli Boží, aby Božia prítomnosť mohla prúdiť. A to si môžeš predstaviť medzi zemom a nebou, ale to si môžeš predstaviť aj tu. Medzi duchom, cez dušu a telom. Hej. Ty si tá spojnica. Ako Kristus bol tá spojnica, hej, keby sme to chceli až moc katolicky povedať, povedzme, že církev je prostredník. Hej. Ale rozumete ma dobre, hej, čo ty myslím. Človek Ježiš Kristus je jediný prostredník. Hej. A církev je Kristus. Samozrejme, církev, organizácia bez Krista nie je ničím, ale skutočná církev, ktorá je telom Kristovým. Ale Ježiš je vynimočný prostredník v tom, že jeho krv bola preliatá, aby nás zmieril s Otcom. V tom je jedine on prostredník. Ale čo sa týka sprostredkovania jeho milosti, jeho slávy, jeho prítomnosti, takisto církev je týmto rebrikom, týmto prostredníkom. A Ježiš je tým rebrikom, aj církev je tým rebrikom. A takisto ako Ježiš bol dvojdimenzionálna bytosť a bol zároveň v nebi a zároveň na zemi, tak aj my. A keď sa budeš takto chápať a čím viac si toto budeš uvedomovať, nemusíš si predstavovať, že rebrík ide z tvojej hlavy do neba. To je, to, je, to, je, to je obraz, hej? Ale môžeš vedieť jednu vec. Kdekoľvek si ty, anieli Boží, prichádzajú, odchádzajú, sú tam, je tam nebeská aktivita, je tam pomazanie, je tam svetý duch. Amen. A duchovný človek si je viac vedomý reality neba a pekla ako reality tohto sveta. Je si viac vedomý duchovného sveta. Čím viac si si že Duch Svätý žije v tebe. Či nerozpoznávate, že ste chrám Božia, že Duch Svätý prebáva vo vás. Čím viac to rozpoznávaš, čím viac si to uvedomuješ, tým viac vnímaš Boha. Počúvaj, prečo mnohí ľudia povedia, že ku mne Duch Svety nehovorí. Ja nevnímam, čo mi hovorí Duch Svätý. Ja proste neviem, ja proste nejako keby neviedol. Alebo proste vôbec nevedia, ako to ty príjmaš tie slova poznania. Ako to príde. Úplne normálne, že si v duchu. Ty sa nemusíš učiť, ako príjmať slova poznania, ako uvoľňovať moc Božiu. Ty sa máš učiť jednu vec. Byť v duchu. David hovorí, neustále si kladiem hospodina pred svoje oči, takže sa nesklatím. Predo mňa. Je mi popraviť si, nesklatím sa. Hej? A to... On popraviť si. Ty, si. ty musíš chápať vierou, vidieť, že Kristus v tebe. Nadej slávy. Sami seba chápeme ako obyčajných ľudí. Ty nie si obyčajný človek, ty si nové stvorenie v Kristoviešovi. Nech sa mi to vyznelo rasisticky, ale ty si nový druh, ty si nová rasa, Božia rasa, Boží druh, Boží potomok. Psovi sa narodí pes, nie mačka. Mačke sa narodí mačka, nie myš. A my sme sa narodili z Boha. My sme Boží synovia a sme Božie céry. Amen. A z neba zaznela hudba. To ten sme ani nechceli ešte ukončiť, nie? Takže. Rozumieš, úplne ináč budeš kázať, úplne ináč budeš ľuďom hovoriť evangelium. Úplne ináč sa budeš modliť za chorých keď si si vedomý Bože prítomnosti. Úplne ináč budeš rozpoznávať, že Boh hovorí s tebou. Ľudia to neočakávajú, že k tým bude hovoriť Duch Svätý, alebo potom zrazu chcú vytvoriť tú atmosféru, upokojovať sa a načúvať. A to nie je o tom. To nie je o tom. Dostaneš sa ďalej. Čím viac sa snažíš nejak počuť Boží hlas, tým si ďalej od toho. A až potom tak sa budeš snažiť, že niečo si vyrobíš, už keď budeš nervózny z toho, že nič nepočuješ. Ale to vôbec nie je o tom. Vieš, o čom to je? Že si čím viac ponorený do Ducha Svetého. A to sa ako robí? Teraz počúvaj dobre. Tajomstva hovorím. Veľké tajomstva byť si vedomi toho, uvedomovať si to, že Duch Svetý žije v tebe. Ako si to uvedomím? Už len teraz, že o tom hovoríme, si z toho vedomý. Už len teraz, ako o tom hovoríme, vnímaš ináš Božú prítomnosť na tomto mieste. Už len to, že o tom hovoríme, ja som, si pamätám, na jednom sromaždení som tieto veci hovoril a normálne som vedel, že nebo je otvorené, že je tam rebrík, že aniel Boží. Proste, fú, proste, a teraz nie je o to, že sme to vytvorili tými slovami. Tá realita tu vždy bola, len ľudia sú si toho nevedomí. Ľudia sú si vedomí e, svojich starostí, každodenného života, tohoto. A jasné, že my musíme tie veci riešiť v každodennom živote. Ale rieš to ako Boží syn. Rieš to ako ten, ktorý má v sebe Svetého Ducha. Rieš to ako ten, ktorý si vedomý Božej prítomnosti. A zrazu, keď si vedomý Božej prítomnosti, tvoja duša je šťastná. Lebo si si vedomý pána. Ďalšia vec, jedna vec si je len uvedomiť, že o tom hovoríme, si to lepšie uvedomuješ. Niekedy len v myšlienke si to uvedomíš z hovoríš človeku a si zrazu uvedomíš, kto si. Duch Svetý ti pripomenie tieto slova, ktoré hovoríme. Alebo keď sa modlíš v jazykoch, vtedy sa penetruje tvoja duša, penetruje sa tvoje telo, vtedy ťa prenika Duch Svetý, vtedy ťa miazga prúdi, keď sa modlíš v jazykoch. A keď sa modlíš v jazykoch a keď si vedomý toho, že Duch Svetý žije v tebe, vtedy ľahko prídu slova poznania. Ani nevieš povedať, ako to prišlo, proste zrazu sa to v tebe vyformuje, zrazu si vedomý tej skutočnosti, že vidíš toho chlapika prichádzať a ty zrazu vieš a povieš, a zrazu vidieť z teba jeho meno pod prorockým pomazaním. Ty si pravý Izraelita. Fú, a ako si prijal to slovo poznania? Bojím sa, že asi by som ti nevedel povedať ako. Neviem. Neviem. A nikde som sa to ani nedočítal, ako to funguje. A asi sa ani nedočítaš. Ale tu ti hovorím, ako to funguje. Miluješ Boha, chceš Mu slúžiť, kažeš ľuďom Evangelium, chceš ich zachrániť a si si vedomý Svetého Ducha. A veríš tomu, veríš tomu, očakávaš to. Ale ako to príde, neviem. Ale zrazu je v tebe vedomie toho, že je to tak. A proste nepochybuješ o tom, že je to tak, proste je to tak. Áno, tvoja hlava pochybuje o tom, tvoje pocity o tom pochybujú, ale v tvojom duchu je svedectvo podobné tomu, že si Bože dieťa, si spasený. Áno, pochybnosti prídu. Hej. Ešte nikdy som nepovedal slovo poznania, že by som o tom nemal brutálne pochybnosti. Že to je od pána. Hej. Vážne. Ale nejako, keď sa začneš nad tým proste, nejak vie, že vie, že je to tam, že je to ono, že to je od Boha. Eee, ale tým viac sa to deje, čím viac si to uvedomuješ. Hej. Keď kladeš ruky na, na, ľudí, proste zrazu ti len duch sa že, že, že vinič že miazga prúdi, Hej. Proste stále, keď kladieš ruky len toto, pozri sa, od dneska, vždy, keď položíš ruky na človeka, budeš toto vidieť a budeš si tohto vedomý, že Bože pomazanie prúdi, že miazga prúdi. A preto niektorým to funguje, lebo sú si toho vedomí. Dostali to do seba a dneska to dostávaš do seba. Ale, ale je to potrebné obnovovať sebe, tým na modlitbe, hej, že to hovoríš proste. Mnohí ľudia idú životom a tieto veci neriešia. Ale preto sa modlíme. Nie preto, aby sme si splnili náboženskú povinnosť, pomodli sa za Izrael, za vládu, toto, toto. To. Za to sa pomodlíme na spoločných modlitbách. Neviem, že sa nemôžeš doma, ale to už neviem, koľko je kresťanov, že sa doma modlia za Izrael, za vládu a tak ďalej. Ale na to sa zjednocujeme na modlitbách a modlíme sa. Ale doma určite každodennú modlitbu. Modlitba je na vzťah s otcom so Svetým Duchom, aby si budoval svoju identitu. Otče, ja ti ďakujem, že som tvojim synom, že nemusím hrešiť, že som slobodný. Ďakujem ti za tvoju prítomnosť, Duch Svetý. Ďakujem ti, že keď kladiem ruky, nemocní sú uzdravení. Vieš, a obnovuješ to v sebe. Lebo ak je niekde dnes zatvorené nebo, je zatvorené tu. Tvoje nesprávne myslenie zatvára nebo. Lebo nebo je otvorené v Kristovi Ježišovi. Amen. Opona bola roztrhnutá od hora dole. Dokonca skaly pukali. A to všetko je len o tom, že skaly pukali. Nebo sa otvorilo a to, čo prorok Izajaš túžil a sa modlil, o, by si pretrhol nebesa a zostúpil. Vidíš, keď sa pretrhnú nebesa, svety zostúpi. A toto sa udialo, nebesa boli otvorené, boli roztrhnuté. A keď sú nebesa uzavreté, tak sú tu. Vážne. Hlava a tvoja mysel je fakt vstupná brána. Naše myšlienky a naše slova ťa urobia vstupnou bránou pre Diabla alebo pre Boha do tohto sveta. My sme vstupné brány pre duchovný svet. Lebo sme dvojdimenzionálne bytosti. Vážne. Počúvaj, Diabol nemá dneska žiadnu moc. Diablovi bola vzata všetká moc, ale poval, nie je daná všetká moc. Diablovi ostala veľká nula. Ale teraz vidíš, koľko moci má ešte Diabol. Vieš prečo? lebo ľudia mu prepožičavajú svoju moc. Diabol nikdy nemal žiadnu inú moc, len ktorú získal od ľudí. Minimálne po jeho poražke poviem, keď mu Ježiš zobral všetku moc, už nemá žiadnu moc, len tú, ktorú mu ty prisudíš a ktorú uveríš. A ty mu uveríš jeho klamstvám a začneš podľa toho jednať, staneš sa bránou Satanské aktivity. Ale my sme povolaní byť bránou nebeskej aktivity. Čo je dom Boží? Je to brána do neba. Čo povedal Ježiš? Ja som dvere. Ja som brána. Čo je to branička? Brána. Čo je? Cez bránu vstupuješ. Pozvinite hlavy. Kto má pozvinite hlavy? Brány. Brány. Pozvinite hlavy. Brány väčšnosti, väčšné vráta, pozdvihnite hlavy, nech vôjde král slávy. Niekto aj o nebi. Aj. Ale my sme tie brány, ktoré majú pozdvihnúť hlavy, aby im mohol vôjsť král slávy. Výsť a vôjsť. Amen. Brány väčšnosti, my sme brány väčšnosti, lebo dom Boží je brána do neba. Amen. Portál sa otvorí. či jak sa to volá, tak nie? Portál. Brána, no. Brána. Portál. Áno, mimozemšťania sme, presne tak. Halelúja. Mimozemské bytosti anielské, to sú mimozemšťania, nebešťania. No nebešťan je mimozemšťan. Ale ty si taký nebešťan, že si zároveň pozemšťan. Čiže nie si mimozemšťan. Rozumieš? Nie každý... No dobre. A toto je naša dvojta, preto hovorím, že sme dvojdimenzionálne bytosti. Inakšie povedané, oboj živelníci. V obidvoch živloch si. V ži si v tomto svete prirodzenom a zároveň si v nadprirodzenom. A preto mnohí ľudia nevnímajú nadprirodzený svet, lebo si nie sú ho vedomí. Čím viac si vedomí toho, že si súčasťou nadprirodzeného sveta, tým je to ľahšie pre teba byť vedený Duchom Svetým. Tým je ľahšie chodiť vo viere, v láske, lebo si si vedomí, že máš ten prameň v sebe. A to je viera, že to, čo je duchovné, nevidíš. Ale to, čo je duchovné, je silnejšie ako to, čo je telesné, ale musíš dať tomu priestor svojou vierou, hoci to nevidíš. A preto musíme byť ľudia viery, aby to, čo je silnejšie v nás, bolo uvoľnené. Ale tá láska už je v nás, tá viera už je v nás, to vedenie Ducha Svätého je v nás, tie zázraky divy prejdú skrze nás. Ale o to ľahšie, čím viac si vedomí, že si takáto bytosť. Že v tebe sa spája nebo zo so zemou, ty si brána. Čiže čo robí brána? Brána je vstupný priestor z jednej dimenzie do druhej. Zo zahradky na ulicu. Z ulice do zahradky. Z neba na zem. Zo zeme do neba. Si myslíte, že do neba je tak ďaleko? Do neba je tak blízko. Kráľovstvo Bože je tu. Približilo sa kráľovstvo nebeské. Medzi vami je kráľovstvo nebeské. A bude vo vás. To hovoril Ježiš. Duch Svet je pri vás, ale bude vo vás. A v ňom je kráľovstvo nebeské spravodlivosť, pokoj a radosť v duchu svetom. V duchu svetom je kráľovstvo nebeské. V duchu svetom je všetko. Prosperita, uzdravenie, vedenie duchom svetým, duchovné dary, Božia láska. A to už je tu. To už je v tebe. A takto, takto keď si uvedomíš, že ty si človek utvorený na Boží obraz. Mnohí ľudia žijú ako obyčajní ľudia. Keď sa vnímaš ako, že ja som taký obyčajný človek, tak si pod Boží obraz. Povedz susedovi, neži pod Boží obraz. Nechcem ťa vidieť, že si pod Boží obraz. Ľudia si myslia, že len keď sa natrúlajú, že sú pod Boží obraz. Nie. Keď žiješ prirodzený život, si pod Boží obraz. Ale človek, ešte bez novuzrodenia, zrodenia, človek, Adam, Eva boli stvorení na Boží obraz. Chodili oblečení v Božej sláve. My po páde do hriechu máme Božú slavu v sebe, hej. Ale počúvaj, sme na Boží obraz. Keď nechodíš v láske, keď repceš, hundreš, si protivný, si nie na Boží obraz. Keď si taký, si nie na Boží obraz. Keď si taký, to už je viac Božieho obrazu. No? Povedz spokoj, radosť, veľká radosť, prívetivosť, láskavosť, sila, sebaovládanie, pokoj. Vidíš? To je na Boží obraz. Ale každá nervozita, každý hnev, každá príkrosť, každá kyslosť. Ty si brána do duchovného sveta. Dôležité, aby do dobrého duchovného sveta si bol bránou. prečistie portál. <laughs> Niekedy treba namazať na vráta, keď sa otvárajú, aby neškripali. Tak. Treba pomazať čerstvým olejom. <laughs> Nech to ide hladko. Amen. Ale rozumieš, aká to je sila, že, že Ježiš bol prirodzeným človekom, Ježišom, a zároveň v tom tele ľudskom proste presakoval otec. Cez jeho slova, cez jeho dotyk. Tak bol s ním jedno, že bol jedno. Že povie, že tak dlho som medzi vami. A vieš, a toto sa dá docieliť, bratia. Že normálne ľudia povedia, že ja naozaj vidím Krista medzi vami. Ja vidím Krista vo vás. Počuj ten brat Jimmy, ktorý bol. Počuj aj úplne vážne vám poviem. On povedal, že toto nezažil. On hovorí, veľa som z Letnišov-Charvatských zborov prešiel a on hovorí, že to, čo som tu zažil medzi vami, akí ste ľudia, ako sa správate medzi sebou, on hovorí proste, ja som videl, nepovedal asi, že prvýkrát nemám to povedal, že církev, kde môžem povedať, že máte bratskú lásku, že máte lásku. A to som si povedal, to je presne to, čo má byť, po čo nás majú poznať. Nemohol nám dať väčší kompliment. Úplne vážne. On to opakoval bratom mnohokrát. Aj mne to povedal. A to nie je tak, že všade povie, kde príde. Že to je jeho slovo pozbudenia, ktoré má pre každého kresťana. Hej? To cítiš, že to je úprimné, že to je naozaj. Ale to je tak. Tej lásky môže byť o mnoho viac. A to, keď si predstavíš, že, že, ty a Kristus ste jedno. Ale človek si myslí, že sa musí toľko premieňať, toľko snažiť, toľko seba ovládať, počúvaj. To uvedomenie si niekedy. Vieš, niekedy sa nájdeš, ja, ja sa nájdem niekedy, že som v tej nervozite, o ktorej hovorím. Som v nepokoji, trošku sa rozčulím, začnem byť trošku príkrytáky, a zrazu len proste prepneš. Prepne ti, hej? A prepneš z tela z Adama do Krista. A ľahko. A proste niekedy sa len otrasteš si uvedomí, že, že, že nie si vo svojom živle, hej? A ideš. <tým> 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 Halelúja. Tak je to ľahké. Vídeš do seba, vôjdeš do Krista. To sa akrobí, pastor, vierou slovami viery. Vierou v srdci a slovami. So stvorenie v Kristovi. A niekedy ani to nepovieš, len fakt to uvedomenie si niekedy, že Duch Svetý ti to pripomenie. Tak dýchne na teba Svetý Duch. A už. Vieš, niekedy len prídeš do Božej prítomnosti, začneme chváliť pána, hej, a Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Začneme chváliť pána, Ježiš sa modlil a nebo sa otvorilo. Len sa modlíme, chválime pána a zrazu sa všetko v tebe zmení. Nemusíš počuť ani vyučovanie. Proste začne prichádzať nebo na zem. Jimmy začal spievať, začal prichádzať nebo na zem. Začneš kázať, začneš... A, ide, a, a sila je v tom, že nielen keď kážeš potom, nielen keď otvoríš ústa a sa modlíš, ale už keď si, ako hovorí Kenneth Hagin, taký výraz mal, že, že musíš byť stále namodlený alebo premodlený. Hej? To nie, že už si taký premodlený, že už sa nechceš vedieť modlitbu, ale že si stále ako keby rozbehnutý. Hej, že poviem to tak, že ako Wiglesworth prišiel do toho kupe, nič nepovedal ešte a ľudia už vnímali Božú prítomnosť. Uh, a ty môžeš vojsť do toho bodu, ale čím to je, že on si bol toho vedomý? Buď si vedomý. A teraz počúvaj, sa vraciam k tomu, preto Boh mu dal sen. Dovtedy to bolo posvetné miesto. Ale on hovorí, naozaj, ja som si toho nebol vedomý, teraz som si toho vedomý. Počúvaj, to je také, ako keď prorok vyšiel von, uh, sluha proroka vyšiel von, Božieho muža, a pozera sírská armáda všade. Tanky, dela, kone, vozy. Fú, ide, že páne, koniec. Armáda, sme obklúčení. Pfú zlé je. Filip, Filip, tak dlho. Čo mu hovorí? Páne, otvor jeho oči, nech vidí, nech vidí, otvor jeho oči. A teraz ja neviem, či mal otvorené videnie a zrazu skrze dar rozoznania duchu. Niekedy je to otvorené videnie a vidíš to. Hej? William Brenham, Boží muž, niekedy mal otvorené videnie a videl ľudí, ktorí prídu na sromaždenie a videl, čo s nimi je zlé, už dopredu videl. A mal to otvorené videnie, ako fakt videnie. Ale mnohokrát Boží mužovia, a myslím, že aj u Ježiša to fungovalo aj tak, aj tak, hej, keď povedal, robím to, čo vidím robiť odca, nevždy mal videnie, ako v tom zmysle videnie, ale mal vnútorné videnie, intuíciu, na 90% podľa mňa mal takúto intuíciu, lebo... Keď je tvoj duch znovu zrodený, vstupuješ do kráľovstva a vidíš veci kráľovstva. A to nie je, že vidíš videnie, ale ty to v duchu vidíš, v duchu vnímáš, hej, uh, uh, a zrazu povieš, za chvíľu dnes musím byť u teba. Proste spontáne povieš veci z ducha, hej, a ide to. A teraz, uh, o čom hovorím? Skaďal som odbočil? Sluha. Sluha. tu sme otvor jeho oči. Otvor jeho oči. A teraz možno to bolo otvorené videnie, možno to bolo proste zrazu uvedomenie si veci, hej. A čo povedal? Že tí, ktorí sú s nami, je viac ako tí, ktorí sú proti nám. Vieš, fyzická realita je niečo. Ale Boh chce otvoriť oči našho ducha. Preto sa pál modl, otvor oči našho srdca. Aby sme sa videli v Kristovi. A zrazu vidíš, že máš nadvládu, nad každou nemocou, nad každým neduhom. Zrazu ti príde až trápne sa modliť za vyslobodenie z pornografie, za vyslobodenie, páne, uzdrav môj jazyk, zrazu si uvedomíš, veď ja som syn Boží. Ja nemusím. Ja som slobodný. Syn ma vyslobodil. Zrazu príde to uvedomenie. Fú, tá nadvláda, ten život, príde s tým, že si uvedomíš, že si syn Boží a môže žiť v nadvláde, v autorite syna Božieho. Amen. Si slobodný, si slobodná, brat, sestro. Nemusíš. A už vôbec si slobodný od minulosti. Keď ti diabol pripomenie tvoje hriechy a ty sa pozrieš dozadu, nevidíš žiadne hriechy. Tvoje hriechy boli odstranené. A niekedy to kresťania zle chápu a myslia si, že to je ich minulosť predtým, než sa obratili a dali sa pokrstiť. Ale už, no ja už ako v kresťanskom živote som urobil takú vážnu vec. Aj to, čo je včera, je tvoja minulosť. Aj to, čo je včera, Zomrelo a bolo pochované v krste. Amen. Boží čas je teraz. Amen. O ničom nevieš. Lebo pán ti odpustil. Lebo si činil úprimné pokanie. Lebo krv Kristova odstranila tie hriechy. Takže zasa, kde sú hriechy tvojej minulosti? Len tu v tvojej hlave. Nedovol diablovi, aby ti to pripomínal. Nedovol tvojmu srdcu, aby ti o tvoje hriechy. Lebo potom nemáš vieru, potom nemáš Božú prítomnosť, potom máš prítomnosť tých démonov. To... sa, čo pohltí tvoje vedomie, to sa odrazí v tvojom živote. Keď ľudia naplňa svoje vedomie svojimi pádmi, zlyhaniami, to, kým sú prirodzene, bo každý máme nejaké prirodzené sklony. Nedobre, hej? Ale keď, pri tých keď sa na základe tých sklonov zadefinuje, že ja som proste taký, tomu uveríš a tak budeš jednať. Ale keď sa zadefinuješ na základe toho, kto si v Kristovi, Božia dcera, Boží syn, hneď je životný pocit iný, hneď je život iný. Život sa zmení tým, že si uvedomíš, kto si. Identita. Strach je zrazu preč. Koho sa bať? Keď vieš, že máš identitu, že si milovaný syn, keď vieš, že Boh je za teba, všemohúci ťa ochraňuje, keby som šel cez oheň. Reálne, ako Daniela hodili si dvojdimenzionálna bytosť. Povedz, ja vidím v duchu. Ja počujem v duchu. Vnímam duchovné veci. Ja som duchovný človek. Od dnešného dňa ľahko prúdim v slovách poznania. Slova poznania budú vychádzať z mojich úst. Mnohé z mojich vied a slov budú prorocké. Len proste vypoviem veci a úplne ich trafím. Lebo som v duchu, lebo som Boží syn, lebo som, syn. Lebo som, brana, do lebo som brana do neba, som portál do neba. neba. Ježiš povedal, ja povedal, ja som dvere. Povedz, ja som. Ja som. Povedz, ja som Boží, som Boží syn. Povedz, my sme Kristus, my sme, my sme telo Kristovo. Sme telo Povedz, som čo som. som čo som. Som kto som. som. Lebo, kto som, lebo kto, som, povedal, kto som? Povedal, kto som. Či ako to sa spieva? A ja, A ja viem už, kto som, lebo kto som povedal, kto som. A keď to mi nerozumieš, musíš ešte dlho chodiť do círky. Kto som je pán. A ja už viem, kto som, lebo kto som, pán povedal mi, kto som. Není som ja pluha pluhavá. Není som ja starý Ďuri, není som ja starý Majo. Není som ja ten, ktorý som býval, som, ktorý som, nové stvorenie. Amen. Som syn Boží. Nie som pod obraz Boží. Som na obraz Boží. Haleluja. Nie nad obraz Boží, na obraz Boží. Povedz som vždy nad a nikdy nie pod. Som hlavou a nie chvostom. A rozumieš, len toto povieš, len si toto uvedomíš a iný životný pocit príde na teba. Si utlačený tak vidí z toho tlaku, povedz som nad a nie pod. Amen. Haleluja. Je videnie dôležité? Otvoril oči, povedal, pán neotvorí jeho oči. Nech vidí. A to isté sa Pavol modlil. A to isté videnie dal o tom rebríku. A o tom to len rozmýšľaš a úplne to je iné. A keď takto rozmýšľaš, prídeš na to, že je ľahko, aby z teba ľudia boli uzdravení. Že je ľahko, aby sa stali za zraky a diví. Amen poďte, Jahve Irech dajme, nie Irech, toto, Jahve Rafa. A ideme sa pomodliť, ktorý potrebujete uzdravenie.